Župajdovia, pán Javor, po nich rozbijeme, rozbijeme Janiho. Opravujeme žehliček. Lopku máte na ihrisku. Postajte. Aha, lopka, babi, počkajte. A pardon, počkaj. Ja nezahrajte. Ale pekne to bolo, babi. Tak ešte raz. Thank you.
Vzhľadom toho ženských zápasov, tak vo svojom rozpise podotýkam, tak by mali na štvorku o chvíľku nastúpiť táto zo východu Králiková Rohalová. Ty facku dostaneš z východu. Pozerám na Ivanu, ktorá tam dohráva. Poprosíme výsledok Jarošova, Košová, Jurenková, Kršková. Toto je zo zvýchodu Králiková Rohalová na štvorke, pískajú Jurenková Kršková. Babi, ak chcete, dokonte si názvy dvojíc. Po tomto zápase ex-koleginky dávaj nalievaj. Na trojke pieskožrutky Floridky, po nich manažerky. Bulbon, sú tu hlasovacie lístky vyplnené, nevedia kam s nimi. Okay. Thank you.
Pekne. Jednotky sa pripravujú. Rozbijeme Janiho a opravovňa žehličiek. Na dvojku daj mi tejpy, opa. Mikrofónom zabiť volejbalom. Počúvali ste Slovenský rozhlas. Fajn. Práce, Kaj.
Tejpi opa, kurt dva voľný, daj mi tejpi opa. Jednotka je voľná, pre rozbijeme Janiho a opravujem mu žehličiek. Ešte neviem, či to po dnešnom turnaji nebude opravovania zbíjačiek, ako to tam dopadne s tým rozbíjaním. Ale nie je vylúčené, že Marek sa bude musieť rozbiť sám. Да, вот так. Да, да. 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 Да, да.
Ау!